Vysvetli mi to, čo sa musí stať s človekom, kto ho musí zase donútiť k tomu, aby vôbec začal snoriť medzi jednotlivými regiónmi, presne sledovať jednotlivé kroje, výšivky, nechať sa inšpirovať. Tomuto ma už asi nikto nedonútil. To už bolo, mne sa jednoducho tie vzory, ja naozaj veľa neviem, teda viem pár vecí o ľudových krojoch a o celej tej histórii, ale mňa naozaj zaujali po vizuálnej stránke ako výtvarníka, čiže ja som išiel hlavne po tej vizuálnej stránke a k tomu ma už vlastne nikto nedonútil, lebo fakt som naozaj v tom našiel záleženie. Ktorý región bol na začiatku? Na začiatku to bolo také pomiešané, že som si vyberal hlavne to, čo sa mi páčilo. Ja som na začiatku ani nevedel, že to bude po regiónoch. On za to postupne tak utriasko. Pôvodne som si pak iba vyberal to, čo ma najviac bavilo. Čo ťa prvé bavilo? Čo ťa chytilo? No nakoniec, no asi sú to tieto prvé vzory. To sú Bratislavia, Vajnoria, Trnava, lebo to boli najbohatšie regióny, ktoré si vedeli dovoliť takú drahšiu výšivku. Napríklad výšivka v okolí Povarskej bola taká chudobná a nudná, tam boli červené, čierne farby. Aj keď akože tvarov je veľmi pekná, ale nebolo to až také vizuálne. Áno. Toto sú Vajnory, myslím. Nie, môžeme pokračovať, nie, nie, kľude. Toto je čo? Toto je ako od Picassa. Toto je tiež alebo neviem, či už nie je Piešťany. Toto sú asi Piešťany. Čiže ty len intuitívne si sa nechal inšpirovať, neskúmal si... Ja som ono, on sa ma niekedy sa ma aj pýta, že kde nájde takýto vzor, ale on reálne niekedy takýto vzor ani nenájde. Ja som si zobral čo iba fragment a potom som si z toho vyskladal svoje veci. Toto nájdu u Pipa dlho Polčeka, tuto na Ventuske, nie? Potom si to vlastne začal krájať aj po jednotlivých regiónoch, začal si to upratovať, je? Hej, potom som vlastne, tá kniha musela mať nejaký poriadok, čiže som to postupne začal dávať do tých regiónov. A nemal si priateľa, folkloristu, priateľku, niekto, kto ťa orientoval v tom, máš tam citácie? Toto sú ľudové pesničky, s tými pomáhala kamarátka folkloristka, lebo som vždy chcel takú pieseň, ktorá pochádza z toho regiónu, alebo aspoň spomína nejaké mesto z toho regiónu. Aký je súvis medzi tou grafikou, tým vizuálnom a tým literárnym? Nič. Nehľadal si súvis? Nie. Toto je pesnička od Piešťan a tuto máme vtáčika ako... A ono, hej, si to vôbec. Vôbec? Nie. Ešte... Taká pitoška je, že som to všetko vysádzal slovenskými písmami, lebo som chcel, aby celá tá knižka bola slovenská. Čiže aj fonty sú... Áno, všetko je slovenské, aj to tlačené, všetko je to šité na Slovensku. Kamaráti mi odporúčali ísť do Číny, lebo nikto na Slovensku to nevedel spraviť. Asi 50 tlačiarní z Čieha zo Slovenska ma odmietli, ale to mi nedávalo zmysel tlačiť niečo v Číne, keď to má takéto. No a našiel sa nakoniec? Nakoniec sa našla jedna firma, ktorá ale nie je tlačiareň, ale ona pozbierala menšie tlačiarne a myslím, že participovali 4 alebo 5 firiem na to, aby sa tá knižka dala dokopy. Toto je z krstu v Slovenskej národnej galérii. Čiže toto je ktorý rok? 2014. Toto je presne minulý rok v septembri sa krstilo. A bolo to, my sme to poňali ako takú ľudovú veselicu, že nechceli sme len, lebo z tej knihy sa veľmi nedá čítať. Takže nikdy sme nerobili nejaké čítačky alebo čo, čiže sme chceli aspoň, aby ten krst bol nejaký. Toto je napríklad dievča, ktoré robí v Úhrube, ústrede ľudovo-umeleckej výroby a ona robí v knižnici, čiže ona mi strašne pomáhala zháňať všetky tie materiály a hlavne texty zo začiatku, keď som študoval o výšivkách. Čiže je to celkové, koľko si povedal, 7 rokov? Asi 4 už. 4 roky? 4 alebo 5 s týmto. Od školy, áno? Mm. Kto sa tým zaoberáš? Toto je? Toto je výstava na Bratislava Design Week, lebo tá knižka bola vlastne krstená v rámci programu Bratislava Design Week a okrem toho tam boli aj rôzne výstavy v takej starej budove na Laurinskej a mne dali jednu stenu, takže som vytvoril takéto ľudové obrazy, ktoré vychádzali z tej knihy. Priestorové, áno, čiže to sú veľké, to bolo aké?
Odhadujem nejaké 2 metre, metre a pol? Neviem, jeden ten obraz má nejakých 40 na 40. Tak? Asi sa to zapol sám, takže nechám to ísť. To sú reakcie. Hej, to sú, a toto je odfotené v Artfore v Bratislave vo výklade, tak som si to sentimentu odfotil. Tomáš, videl som tam pani premiérku, videl som dobre ex-premiérku, pani Radičovú. Áno. Ako si dospel ku nej, ona má čo s výšivkami? Nemá nič s výšivkami, len to bola tiež úplná, nie že náhoda, ale všetci sa ma pýtajú, že ako som ju tam dostal a ja som jej iba napísal mail, že či by neprišla, ona povedala, že príde a tak to bolo. Čiže nič zložitá. Tiež výnimočná prvá slovenská premiérka, hej, musí to byť niečo slovenské, výnimočné. Áno, ja som mal v zálohe pár. A ona bola ako prvá, som si myslel, že to automaticky odmietne. Neodmietla, tak som bol veľmi rád. No dobre, tak už vieme, poznáme tú cestu za ten jeden rok. Vlastne tam putovala. Povedal si, že ministerstvo zahraničných vecí na teba kašle. Asi nie, keď to bolo už u Alenky, tak asi. Ja, asi. Keď je niečo u Alenky. Ale to asi nebolo priamo to z ministerstva, akože ona pracuje asi predsa z ministerstva zahraničných vecí, ale myslím, že to išlo tak nejak pomimo. Nakoniec ale o to prejavil záujem potom ministerstvo hospodárstva. Vážna cesta. Vyzerá teraz ako nejaký smerá. Nie, vôbec nevyzerá. A nakoniec to bolo ako oficiálny dar Slovenska na Expo v Miláne, ktoré vlastne poriadalo ministerstvo hospodárstva. Aké tam boli odozvy? Ako ľudia na to reagovali? Počul som, že dobre. Neviem, nič konkrétne. Malo to aj tam nejakú inštaláciu? Ale... Nemalo to inštaláciu, ono to bolo vlastne... Lebo tá... To bolo darovávané všetkým tým významným hostom, ktorí prišli do pavilónu. Pýtajú, že prečo je toto tak, tak ja iba odpovedám, že lebo sa mi to tak páči. A basta, no nemá to niekedy nejakú veľkú myšlenku alebo súvis. Jednoducho sa mi to tak páči, tak to tak je. A kým to tak môžem robiť, tak to tak robím. Dobre, čiže teraz sme sa dozvedeli, že ďalej pokračuješ v tom, že budeš ilustrátorom, pripravuješ svojej priateľke knihu, ilustruješ. Áno. Čo to je za materiál? Je to zbierka poviedok, ktoré sú inak celkom zaujímavé a vtipné, sú takého dedinského pôvodu. A celé sme to potom poňali ilustračne, nie cez vzory, lebo veľa ľudí si myslí, že teraz, ja keď som spravil túto knihu, tak robím iba ľudové vzory. Ale celkom sa chcem od toho odpútať, že toto berem ako takú moju záľubu pomimo, ale keď už mám robiť niečo reálne, tak to nemusí byť všetko iba zo vzory a s folklórom. Takže tam sme tak nejak zabrdli do prírody a v každej tej poviedke sme našli nejaký líst alebo niečo z prírody, z ktorého potom robíme také paterny na tie strany. A vyzerá to zatiaľ celkom zaujímavé, uvidím, ako to bude vyzerať. Dobre, a čo je tvoj rukopis? Lebo za ten čas tu sa skrývaš za výšivky a tie dávaš do nejakých súvislostí. Teraz si vyťahol nejaké listy, ktoré dávaš do nejakých súvislostí, ale to naozaj tak si poznačený, poznačili ti tú kresbu, že vlastne sa vytrácaš ty z toho, lebo vždy nesieš niečo iné. Ale kto si v tom ty? Ty si len zberateľ, zaznamenávač? Aká je tvoja kresba? Moja kresba je, ja si myslím, že taká jednoduchá, lineárna. Nikdy nejdem do nejakých výtočných detailov a neviem, ako to ešte viac špecifikovať. Myslím, že nie som ani nejaký prepracovaný ilustrátor, ako čo je Danka Oledníková. Naozaj ja idem iba po takých jednoduchých líniách a štruktúrach. Ja sa napríklad ani tým tak veľmi živím ako grafický dizajner normálne pre firmy a tam často ani není čas na takéto ilustračné veci, ale naozaj iba na zalamovanie textov a tak. Mňa na tom celom teší to, že nastupuje generácia, ktorá vlastne už nerieši tie naše predsudky, ktoré sme mali k tomu folkloru, ktorý bol zideologizovaný, ktorý bol vlastne veľmi silne po tom 90. roku ako keby poznačený, že sa začíname ako keby vrácať k svojim koreňom, prichádzať nezaťažený, bez nejakých, ako som už povedal, predsudkov. A je to veľmi vzácne. Páči sa mi ten váš, ako keby, teraz hovorím už o generácii, ako ľudí, ktorí majú veľmi svieži a nadhľadový pohľad na tie odkazy, ktoré sú zapísané práve napríklad také veci, ako je folklór.
Možno by sme sa mohli teraz opýtať, alebo obrátiť na vás ostatných, položte vy otázky. Čo znamená pre vás tá kniha, alebo keď ste si v nej listovali, aké ste mali pocity, čo si o tom myslíte? Povedz. Tomáš, ja som si chcel pozrieť jednu otázku. Neviem, či si uvedomuješ, ale asi si zachránil slovenskú vyšívku a slovenský ornament pre 21. storočie pre Slovákov. Uvedomuješ si to? Nejako si to neuvedomuje, ani na to také súvislosti vôbec nenapadlo. Bereme ten nás odpovedne. Rozumieš tomu? Ja som už párkrát našiel, že niektorí ľudia tie moje ilustrácie ako keby vykrádajú a myslia si, že to sú akože reálne výšivky, reálne vzory strojov a nachádzam to na rôznych reklamných predmetoch alebo na všetkom možnom a to je to aj, čo som sa vždy snažil vyvarovať. Aj keď ma do toho niektorí ľudia tlačia, že by som to teraz mal rozbehnúť, keď tá kniha má celkom meno a je populárna, tak poďme robiť magnetky, poďme robiť všetko možné. Ale to vôbec nie je tá cesta, ktorou ja chcem ísť a chcem to proste robiť trošku umeleckejšie a nie capnúť túto srdiečko na kľúčenku alebo na otvárach. Čo si o tom myslel, keď pred, dobre hovorím, 4 alebo 5 rokmi sa objavili tieto vzory čičmanské, a ako základ grafický pre olympijské hry, teraz nepamätám si, kde to bolo. Mňa to teda veľmi potešilo, že vlastne konečne poprvýkrát v samostatnom Slovensku, ale vlastne ani predtým som si to nikdy neuvedomoval, že by sa takýto silný, folklórny nejaký prvok, ornament alebo znak dostal do takej tej základnej vizuálnej vizitky toho, v čom tí ľudia prichádzajú oblečení. Čo so sebou nesú. No, páčilo sa ti to? Nepáčilo sa mi to ako celok. Páčilo sa mi, že tam sú tie vzory. Nepáčilo sa mi to ako celok, ako vyzeralo to oblečenie. A ja mám ešte aj trošku problém s čičmianskými výšivkami, lebo mám pocit, že sú všade, že keď niekto chce spraviť niečo z výšivek, zoberie tamto. Čiže... Ale nevíme za to výšivky. To vôbec nie, ale práve za to, že ľudí, že niekto, že si nevedia spraviť tú námahu, aby našli niečo iné. Napríklad aj teraz na tom expe to oficiálne logo je zase čičmianske srdiečko. Lebo asi nič iné nevedeli nájsť. Ale akože je super, že sa to využíva, len dúfam, že sa to nebude no využívať. No dobre, tak sa ťa opýtam, už vieme, čo tam nemá byť a povedz mi, čo tam má byť. Čo by si ty navrhol, ale z prvej daj len pocitové, lebo ty si taký intuitívny. Ja vôbec neviem, že či by som išiel do výšivky, keď máme... Volám sa Kála, ja hovorím, že počúvajte, bolo by dobre, keby teraz sú trendové tie výšivky. Dajte, vy ste takí šikovní. Asi by som povedal, že Slovensko by sa nemalo oficiálne ako krajina prezentovať výšivkou. Neviem, pretože myslím, že Slovensko je mnoho viac ako len výšivky. Asi teraz serem do huby, alebo idem proti sebe. Ale myslím, že tie výšivky sú len taký super doplnok, alebo niečo pomimo, ale Slovensko by nemalo byť prezentované iba cez výšivky a folklór. Myslím, že to už máme za sebou a asi by to nemalo byť. Ale to je len grafický záznam, to je len odkaz, to je logo. Logotip, ale ľudia sa to dávaš... budú spájať, že keď uvidia niečo takéto... Ale ty tu máš Turecko, bol si aj na stáži. Prečo si mi tu dal fotku s týmito ich vyšivkami, ktoré mali na tých... S týmto dozdobenie, čo tam mali na tých šatách? Lebo to bola zábava, bola to vec pre turistov, ale... To je to isté. Hovoríš teraz aj o Slovensku. Ale tak kraj Slovensko nie je len pre turistov, ale ja pre investorov. Ja tiež nevnímam len tú fotku, ktorú si mi dala cez ten jeden ornament, nie? No jasné, ale... Keď hovoríme o nejakej turistickej značke, tak jasné, v pohode, nech je tam aj výšivka, ale keď sa bavíme o reálnom brandingu Slovenska, ktoré není sú len kroje, Tatry, ale sú to hlavne ľudia a všetko možné, tak asi by som nešiel do nejakej takejto výšivky. Poviem ti taký zážitok, ja som bol malý chlapec, narodil som sa v roku 1964. V roku 1971 bolo prvé farebné vysielanie slovenskej televízie a to vysielanie bolo robené z Vysokých Tatier, kde boli majstrovstvá sveta v letoch a skokoch na lyžiach. A zvučka bola, hej, nad Kriváňom, tam je krásny svet. Iba toto zaznelo v instrumentálnej rovine a logotyp bol Janko Hráško v kroji, Terchovskom, ak sa nemýlim, ktorý letí a skáče na lyžiach. Dodnes si to pamätám, možno to bolo, teraz už viem, že to bolo infantilné, ale hej, nad Kriváňom, tam je krásny svet, to teraz mám tu uložené ako keby srdiť. Čo je úlohou toho logotypu, toho znaku? Ja si myslím, že úlohou je to, myslím, ako to povedať,
ani to najlepšie logo nezachrání to, čo stojí, a za tým stojí zlý produkt. Čiže aj keď ľudne, keď tam dáme výšivku, tak stále to nie je o tom logu, ale o tom, čo stojí. Tomáš, ja si myslím, že Slovensko je dobrý produkt. A ja si to myslím. Ako kedy, alebo... ako v ktorých sférach. Teraz som sa zamotal, neviem, čo som chcel povedať. My sa pýtame, že čo teda má byť. Už vieme, čo tam nemá byť, ale že čo by si reprezentoval ako grafik, ako dizajner, ako človek, čo ti pocitovo naskočí ako prvé, že Slovensko je toto, lebo pre mňa to je napríklad Kryván, pre mňa to je Spišský Hrad, pre mňa, keď sa povie Slovensko, pocitovo, hej, na Kryváňom, Kašťák má na Kráľovej hovi napríklad. No, to je teda, Slovensko, povedz. Teraz je inak akurát súťaž o branding Slovenska, takže uvidíme, čo vyberú, ale... Istotne ja... niečo kvalitné. No, samozrejme. Aj vieme, kto vyhrá, no poď ďalej. Rozmýšľam, no neviem to takto skôr povedať. Neviem teraz. Vy by ste čo vymysleli? Ľubo. Asi Kiu, nie? To bola odvrátená strana mesiara. Mesiara. Máte chuť sa niečo Tomáša opýtať? Tomáš je veľmi plachý introvert. Mňa zaskočil všetkým tým, čo rozprával. Ja akurát si myslím, že si trošku sám sebou neistý, ale môžem ti povedať, že po tom, čo som videl, je to nádherná vec, ako vidíš ty svet, kolegovia. Inak všetko Slováci. Jasne. A máš byť na čo hrdý a vôbec nemusíš o sebe pochybovať, lebo ty to tak veľmi zaujímavo stávaš do takej neurčitej, neistej polohy a potom vlastne vždy prekvapíš, nie? Všetci ťa tak vnímajú, tak akože však čo tento chlapec? Ja to asi mám tak, že ostatní mi musia povedať, že to je dobré, až kým si to ja uvedomím, alebo... Môžem vás poprosiť, keby ste povedali názor k tomu? Už ste mi to povedali, že dobre. Áno. A povedz mi teda, ako vznikla táto zlatá edícia špeciálna? Prečo vznikla? Tá vznikla aj kvôli peniazom. Ale niekedy, asi 3 mesiace pred vydaním, mi moja sesternica vnúkla myšlienku, že poďme zozbierať ten zvyšok peniazy, ktorý mi chýba. Takže som to všetko vydával sám a ministerstvo mi dalo asi tak štvrtinu. Tak sme sa rozhodli, že to ideme spraviť cez štartovač. Že vybereme nejaké peniaze za štartovač a tam to funguje tak, že teda nie je to nejaké, že ľudia iba prispievajú, aby to vôbec vzniklo, ale oni si ako keby predplatia dopredu ten produkt. A sú tam rôzne kategórie, no a ja som si vymyslel, že pre tých, ktorí mi chcú dať najviac, tak im dám nejakú špeciálnu edíciu knihy a vytvoril som túto zlatú, lebo ma inšpirovali také staré Biblie, ktoré mali starú oriezku. Vlastne videl som starú kuchárku, ktorá mala takúto oriezku. Takže to ma inšpirovalo, vlastne tí vzniklo 100 kusov a tie boli preč behom pár dní. Ako mali hodnotu také? Myslím, že stále niečo okolo 50 eur. Nie až tak. Nebolo to až tak. Ja som bol, aj vtedy som bol veľmi neistý, keď som nasadzoval tie ceny. Akurát som robil minulý týždeň rozhovor pre jeden časopis, kde som povedal, že keďže to robím druhýkrát, tak trošku tam ceny vyššie. Lebo... Ja som sa vtedy bál, že sa tá kniha nepredá, ale nakoniec sa teda predala. Pomohlo aj tie granty, že tá cena bola trošku nižšia. Ja sa Janka opýtam, ako sa tebe predávajú? Knižka sa predáva, pán Boh zaplať, veľmi dobre. Napriek tomu, že nie je z najlacnejších, predáva sa veľmi dobre, takže aj za to ti, Tomáš, ďakujem na dny ako knihkupci. Ale chcel som sa opýtať, že čo na tú knižku hovoria také tie ortodoxní vyšivkári, také tie ortodoxní etnografi? Nikto nikdy mi nič do očí zle nepovedal, takže neviem. Niekedy na budúci mesiac mám v Nitre besedu s jednou etnografičkou, je to taká staršia pani, tak som zvedavý, že čo bude na mňa hovoriť ona. Ale ja aj spolupracujem s Urbom, ktorý je keby taký grant všetkých týchto ľudových výrobcov a oni sú takí celkom radi, že konečne niečo vzniká a sú s tým v pohode. Zatiaľ mi naozaj nikto nepovedal, ja si uvedomujem, že tí, čo sa do toho naozaj vyznajú, im prekáža, ako to vyzerá. Ale ja som hneď na začiatku povedal, že nie som etnograf ani etnológ a nejdem priamo po tých vzoroch a nechcem nikoho poučovať, že ako, čo to vlastne je. Ale naozaj som to zobral iba po výtvarnej stránke a
snažil som sa to nejako pretvoriť. Toto mi len ty vysvetlí, jak si sa k tej Alene, alebo jak sa Alena k tebe dostala. Cez jej dceru, čo? Nie, nie. Lebo Tamara nosí také... Tá figurína, to oblečenie bolo od Tamary, lebo sa im zdalo, lebo ja som si vymyslel na tú výstavu. Tamara je dcera. No, ja som si vymyslel na tú výstavu, že nebudeme, aj kvôli peniazom, lebo nebolo na to veľa peňazí, že nebudeme robiť klasické plagáty alebo obrazy, ale vytvorili sme nálepky, ktoré sme nalepili na stenu, čiže celé steny boli polepené tými vzormi. Ale a potom, keď deň výstavy prišla pani Heribanova do galérie, tak sa jej to zdalo málo, že galéria je prázdna. Tak rýchlo zavolala Tamara a Tamara doniesla myslím, že 3 alebo 4 figuríny, ktoré boli takto v strede galérie, ostatné bolo polepené. A dostal som sa k nej cez... Nejak sa ona k tebe dostala? Ona sa vlastne dostala ku mne cez pivo, lebo ja robím pre jeden pivovar, pre ktorý oni sponzor, oni tam majú každý mesiac nejakú výstavu a ten pivovar je ich sponzorom. Čiže ja tam niekedy chodím a pomáham im a nejako bola reč o tom, že som vydal knihu a slovo dalo slovo a bolo to, ale to nebolo ani tak... Ale podľa mňa ona sa dozvedela o tom až úplne, keď už bolo za 5 minút 12, ale tam jedna šikovná slečna, ktorá to má všetko na starosti. Ďakujeme. Tomáš, keby som sa ťa o 5 rokov opýtal, čo očakávaš, kde sa vidíš, kde by si sa mohol ocitnúť, akú máš svoju cestu ďalej? Lebo je to neuveriteľne krehké to, čo všetko vidíme, také ako keby neisté, ale neuveriteľne iné, nové a zároveň strašne, ako keby som už povedal, osobité alebo veľmi blízko. No, rád by som, keby o 5 rokov bola AHA číslo 2, to som si dal taký záväzok, že ešte by som chcel spraviť jednu, ktorá už možno nebude o výšivkách, ale stále sa bude držať toho tradičného, ktoré nejak ja spolu zmením. A ešte mám taký sen, ktorý ja stále oddialujem, že by som ešte chcel študovať niekde do zahraničia. Ale stále to oddialujem, ale dúfam, že sa mi to splní. Možno nie, asi do 5 rokov ešte nie, to neviem, či našetrím. Ale dúfam, že ešte raz budem študovať. Máš nejaký sen, kde by si chcel ísť? Ono to zase nie je až také zahraničie, ale strašne by som chcel študovať do Viedne. Na jednu umeleckú školu, kde učia super ľudia. Aj, to máš ten pocit, že keď prídeš s touto knihou a položíš ju na stôl, že neexistuje pre takéhoto človeka grant, ktorý by nechcem povedal? Nechcem byť len ten, ktorý stále chodí iba s touto jednou knihou, že myslím, že ešte musím prejsť nejakú cestu, aby som... Ešte, ja som 27 rokov len vyšiel na školu. Ja som ešte takú knihu nemal, ty si po škole máš knihu, pozri sa, kde si, prečo sa ustýchaš? Je to naozaj dobrá vec. Neostýcham sa, len si myslím, že ešte musím na sebe niečo spraviť a na sebe pracovať, aby som mohol ísť ďalej. A ako si sa mi ešte stále nechce odísť zo Slovenska? Ako som si myslel, že po škole hneď vypadnem, tak stále sa mi nechce. Všetko budeš z Bratislavy dochádzať. Každé ráno 5.40 ide z autobusového. Autobus, vyjdeš, ale na ťa privíta vo Viedni, aj s Tamarou, v Kroji. Pozaj, mali ste tam tú Curaçao? Prosím? Cukor a sol? Nemali sme tam. Mali sme ani moc ja som napiekol bábovky ako Peterin, lebo ani na to moc nebolo financí. Ale inak to bolo super. Problém bolo po tom, že sme nedomysleli tie nálepky na stenách a ja som im strhol aj omietku, keď to tam nebolo. Čakaj, tak to tam potrebovali by malo. Ale fakt to tam potrebovali. Potom mali tú ďalšiu výstavu, tak museli... Asi tam bol naozaj, je to pravda. Oni potom obrazy museli inštalovať tak, aby vždy zakryli tie diery po mne. Tomáš, povedz mi, čo si myslí mladý človek, ktorý ide z Považskej Bystrice, takú tú svoju cestu sebanachádzania a príde do tohto veľkého sveta a všade počuje, ako na nič nie sú peniaze. I čo robíš preto, aby si mohol si plniť svoje sny, aby si mohol naplňať vlastne tú svoju cestu? Čím sa živíš? Tým to asi nie. Nie, tým to sa neživím. Potom... Mám ako hobby. Prosím, to som neskôr ťahal peniaze. No dobre, a odkiaľ bereš peniaze na to? Živím sa ako grafický dizajner, čiže z toho. Musíš si veľa odriekať? Musíš proporčne veľa investovať času do toho, aby si zarobil? Jasné, no nemám 8 hodinový pracovný čas, robím celé dni, aby som si dokázal uplatiť to, čo chcem robiť.
Je v poriadku, že to celkom zdravo vyzeráš, ale nemáš pocit, že to z teba ukrojí, že sa staneš niekým iným, že si, jak hudobníci, pokazíš štýl, spôsob prejavu? Zatiaľ nie, zatiaľ to tak... Tá komerčná aktivita ťa nejakým spôsobom nedeformuje? Zase snažím nerobiť až také komerčné veci, napríklad teraz spolupracujem so Slovenskou národnou galériou, pre ktorú robím pre ten úľu. Dúfam, že webovú stránku, lebo tam by si... Dobre. Ale budú mať novú. Jasne, dúfam, ale... s vyšivkami. A tá už vyzerá o mnoho lepšie. Nebude taká kusá. Čo som to, neviem, čo som to... Že robíš pre galériu a čo robím. Sa veľmi na to teším a pýtame sa, čo tam robíš a stránka to nie je. Stránka to nie je. Robil som pre nich také drobné veci, ako hlavne také propagačné materiály. Robil som pre nich omalovávanku v úlohu. A robil som pre nich odznaky a rôzne také veci, ktoré sa týkali hlavne neviem si spomenúť, koncertov v galérii. A ako sa robí fullová omalovanka? Obraz je na svete, len vyberieš farby, obtiahneš... Fullová omalovanka sa robí celkom ľahko, lebo našťastie tie jeho tvary sú priateľné. Pre prekreslenie nie, celé som to vlastne prekresloval. Že som, nie na to žiadny spôsob, že vo Photoshope niečo spravíte. Normálne si pozriete obraz a prekreslujete ho v počítači. Čo hovoríš na fullu? Fulla, to je teda taká nejaká faninka, je super. Absolútne, čo? Je. Aj Picassovi sa páčilo, to vieš o tom? Myslím, že áno. Je fulla, je absolútne. Ale prišiel som na tom až v tej galérii, nikdy som, vedel som o fullovi, videl som pár obrazov. Do ťa vzli nebude učiť fullu. No, jasné. Ale až keď som musel naštudovať všetky tie obrazy a povyberať, že čo bude v tej omalovávanke, tak som to všetko zistil. A je super, že tá omalovanka je pre deti a deti zistia, že čo bol fulla za čo. A bol si videl v múzeu? Nebol, videl som iba tie fotky a už sa chystám do Ružomberka. Lebo aj to vyzeralo super na fotkách. To je tiež veľmi zaujímavý architektonický skôr. Dobre, máme nejaké otázky na Tomáša? Nech sa páči. Trochu mimo výšivek a dizajnu, ale chcela by som sa spýtať, čo hovoríš na to, že mladí ľudia odchádzajú zo Slovenska? Ahoj, ja sa povedal. Ahoj, mladí ľudia odchádzajú zo Slovenska, ahoj. Na jednej strane sa im vôbec nečudujem a na druhej strane ja vždy hovorím, že ja niekde som to počul, povedal to nejaký mladý dizajner, že niekto tu ostať musí. Čiže... Ale prečo práve tu? Ja tiež nehovorím, že to ostanem navždy. Ja aj keď odídem, tak neodídem kvôli tomu, že mi je to zle. Ale kvôli tomu, že chcem spoznať niečo iné a možno sa vrátiť späť a zužitkovať to, čo som tam získal. Ale vôbec niektorým mladým ľuďom sa vôbec teda nečudujem, že odchádzajú a nevedia nájsť uplatnenie. Ale myslím, že asi veľa z nich vystrieľa zbe, keď prídu zo zahraničia. Že to nie je až také ružové, ako to býva, alebo ako si predstavovali. Čo je to netrpezlivosť? Sú to veľké oči? Čo to je? Čo si myslíš, že prečo ľudia odchádzajú mladí? Je to poznanie, je to predĺženie si tej cesty toho hľadania, seba hľadania? Neviem, myslím, že na jednej strane sú to aj tie veľké oči, že naozaj si myslia, že tam im bude lepšie a cítia takú obrovskú krivdu tu doma, že nič tu pre nich není, ale v podstate ani nič asi nestrávili preto, aby im tu bolo dobre. A na druhej strane asi niektorí odchádzajú kvôli lepšiemu zázemiu, čo ja viem, rôzne veci, alebo naozaj odborníci, ktorí by tu nemali až také uplatnenie, tak idú preč. Cítiš na Slovensku, cítiš Slovensko ako inšpiratívny priestor? V poslednej dobe áno. Ja mám taký pocit a hovorím hlavne o Bratislave, že je tam kopec super ľudí, ktorí sa snažia niečo zmeniť, aby to vyzeralo trochu inak, aj keď a strašne sa im čudujem, nie že čudujem, ale obdivujem, že sú normálne púchaní zo všetkých možných strán, ale aj tak... To je kto? Matúš Valo a... Ja napríklad teraz hovorím o Šavku. A páči sa mi aj to, čo robí Jakub Tačín a ľudia okolo neho, že sa nezastavia, alebo idú si svoje, aj keď veľa ľudí nemajú pre nich pochopenie, ale snažia sa niečo zmeniať, nepovedia poprvé,
zlej skúsenosti, že tak sereme na to. Takže kašľame na to. Nielen, aby aj rozumeli. Dobre, ďalej. To bola výborná otázka. Ďakujem pekne. Tak sa môžem tej technickej stránky, že čo bolo najväčší problém? 4 firmy sa na tom podielali. Výseky, alebo môžeš trošku postupu techniky. Ja, jasné. A to... aký náklad bol teda tej obyčajnej edície? Tam bolo 100, myslím. Prvý náklad bol 500, 400 tejto a 100 tejto a to sa vypredalo do 2 mesiacov a teraz je 1000 ďalšia vytlačená. A tam bol problém to, že jedna firma to nevedela dať všetko dokopy. Že jedna firma robila tie výseky, potom bolo jedno knihviazactvo, ktoré to ručne šilo, lebo to bola ďalšia podmienka, že to musí byť ručne šité. A potom tam bola, potom tam je digitálna tlač a ešte je tam aj sieťotlač. Tuto bola ďalšia otázka. Bola? Tuto dvíhala ruku, ja som preto sem prešiel. Nikto? Nie, ja som sa len chcel opýtať ten vlastne počítač ako nástroj do toho vnáša trošku takú neosobnosť, absolútne špičková symetria, všetko skopírované perfektne, nelákalo ťa tam niekde vniesť nejakú deformáciu, niekde čosi zašiť takého, aby tam bol aj akoby tvoj rukopis? Ja mám taký pocit, že to, že je to také presné, je aj trochu môj rukopis, lebo tá výšivka nie je až taká presná. Keď si pozriete tie kroje, tak tam je strašne veľa asymetrie. Ja aj teraz ešte robím jednu vec, ktorú dúfam, že stihnem do Vianoc. A prekresoval som nejaké výšivky a stále som nevedel pochopiť, že prečo sa mi to nepáči, to, čo som nakreslil a v čom, prečo je to také. A nevedel som pochopiť, až potom som prišiel na to, že to je veľmi... neasymetrické. Že to bolo naozaj také organické a už som sa s tým nevedel až tak stotožniť. Čiže ja som do toho dával, ja som vytváral vlastne také geometrické paterny, ktoré reálne na tých krojoch nikdy nie sú, lebo to robia ľudia ručne a nikdy to tak nevyzerá. Možno neskôr, keď už sa to robilo strojom, alebo keď som napríklad modrotrač robila strojmi, tak to už vyzeralo tak geometricky, ale reálne to tak nevyzerá. Kde teraz Tomáš býva? Býva v Bratislave. Už si tam. Zapredal sa. Nezapredal. A kvôli čomu? Čím je to? Je to inšpiratívnejšie miesto? Kvôli peniazom, kvôli existencii, kvôli inšpirácii, kvôli čomu? Prvotný taký popud bol kvôli tomu, že nikdy som tam nebol. Tomu, že som študoval v Nitre, v Zlíne, v Istanbule. A veľa kamarátov odišlo do Bratislavy a ja som vlastne nikdy nebýval v Bratislave. Tak som si myslel, že chvíľku po škole vydržím v Bratislave a vydržal som tam vlastne do dnes. Likvidujete? Zatiaľ nie. Ja bývam pri Vinohradoch, čo je super, je tam úplne pokojne. Prijedete vlakom, vlastne zastanete na prvej zastávke v Bratislave, vystúpite a vlastne sa Bratislavy nedotknete. Áno. Chodím autom, ale... Prečo nie v Považské? Prečo Nepovažská Bystrica, pardon? Asi už by som tam úprimne nevydržal. A neviem, nepôsobí na mňa tak. Stále sa tam cítim doma, lebo tam mám rodičov a som za to strašne rád, ale asi viac ako týždeň by som už v Považskej nevydržal, neviem. Ako keby ten život sa mi už presťahoval. A to nie, akože neospevujem Bratislavu, ale asi vždycky som vedel, že nezostanem v Považskej Bystrici. Ale mám rád Považskú Bystricu, veľmi mám rád Považskú Bystricu. Lebo ty o tom hovoríš o Slovensku, že odchádzajú, niekto tu musí ostať, mohol si ty ostať v Považskej. Mohol, ale... asi by som sa, alebo nemal by som tam také možnosti, ako mám v Bratislave, čo sa týka práce. Ja nemyslím tým akože finančne zaplatené, ale aj to, ale hlavne ten typ vecí, ktoré robím. Že v Považskej by som asi robil polepy na auta a iné veci. Tu v Žiline na Vysokej škole muzických umení sú dvaja veľmi dobrí, dúfam, že som nebola traja vlastne na dizajne. Je Paolo Chomanie, je tam Marcel Benčík, je tam Emil Drvičák. Emil Drvičák bude zaujímavať tú knihu, ktorú ja ilustrujem.
Takže vedia o tebe. Asi vedia, neviem. Tak už sa nebojte vysoké školy, výtvarné umenie. To, čo robíš, je naozaj krásna robota, my ti naozaj úprimne ďakujeme. Ak sú ešte nejaké otázky, alebo prejdeme, nech sa páči. Ja by som sa ešte opýtal, hovoril si, že si chodil na viaceré školy, že keby si ich mal porovnať, že čo z hľadiska prínosu alebo otvorenosti, ako sa správali tí ľudia, ktorých vzdelávali. No, čo sa týka technického vybavenia, tak bol najlepší Istanbul. To bolo úžasné, lebo to bola súkromná škola, myslím, že tam bol nejaký americký investor a pamätám si, že sme boli 4 v triede a mali sme 20 mekov v učebni. To bolo, ešte sme ich rozbalovali z krabice, to si pamätám, že to bolo. Ale zase tá úroveň vyučovania nebo... Napríklad, ja som tam bol jediný zahraničiar a oni na mňa neboli pripravení, čiže mi ešte potom prenajali aj prekladateľa. Som celý čas chodil po univerzite prekladateľ, lebo oni nevedeli po anglicky. A čo sa týka vyučovania, tak to bol úplne najlepší Zlín, lebo tam naozaj bolo vidno, že tí učitelia sa snažili na vás niečo naučiť a že im na tom záležalo. A čo sa týka Nitry, tak tam som rád, že som tam chodil kvôli tomu, že som si tam našiel dobrých kamarátov. Ale čo sa týka výučby, tak to bol ako keby presný opak Zlína, že idem si odučiť, zoberiem peniaze, ale nejako sa nestarám, čo je s tými študentmi. Ale zase to bolo dobré v tom, že my sme sa ako študenti veľmi zomkli a robili sme sami pre seba veci navyše. Že sme sa posúvali navzájom trošku ďalej a pripravovali si rôzne projekty a učili sa. Navráť sa do tej Považskej a tá základná umelecká škola. Ale aj na ňu mám dobré spomienky. Ja som akurát, keď som mal tú prezentáciu, tak tam bola moja pani učiteľka Mikulášová, ktorá vtedy, keď sme kreslili na tú architektúru, povedala, aby som to vzdal, lebo ja som bol naozaj znechutený. A povedala, že teda mám si vybrať niečo iné. A keď videla, potom, keď som mal tú prezentáciu a videla knihu, tak povedala, že je rada, že som sa k tomu vrátil. Keď si mi povedal o tom Miláne, o tom XP, tak existuje tiež od okolnosti z Ružomberka jeden človek, ktorý sa volá Boris Kurlička. Je to významný, asi jeden z najlepších československých scenografov, ktorý robil Placida Dominga, či podľa takého. A on žije vo Varšave a tým, že je taký významný, tak ho Poliaci oslovili, aby im robil vlastne celú tú expozitúru, no jak sa to volá, ten ich pavilón a on ho urobil s origamom. Ale to nebolo tento rok asi. Pred 4 rokmi. Kedy bol Peking? Či Šangaj to bol? Asi pred 4. Pred 4. Tam to robil a urobil velikánske objekty presne cez také origami. Keď to tí Číňania uvideli, tak povedali, že prosíme si ešte ďalšie 6 kusov na to, že vyrobte velikánske objekty, to boli niekoľko desiatok metrové. Takže máme ako keby čo ponúknuť a ja som strašne rád, že som ťa spoznal, to je veľmi príjemné a dávaš nám všetkým veľa nádeje, že máme sa na to tešiť. Vydrž to s nami ešte. Ja veľmi rád vydržím. Takže toľko Tomáš, ak by ste dovolili, tak by sme prešli do takého možno neformálnejšieho. Ešte raz ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja veľmi pekne.